V nasledujúcich chvíľach prejdeme k príjemnej téme dovoleniek. Ak premýšľate nad tým, kam vyrazíte napríklad na jarnú lyžovačku alebo na letnú dovolenku, je tu pre vás kompletný cestovateľský servis. Prináša ho 19. ročník veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour. Koná sa v bratislavskej Inchebe od 24. do 27. januára, zároveň s jubilejným 20. veľtrhom vôní, chutí a gurmánskych zážitkov Danubius Gastro. No a viac o týchto podujatiach nám teraz povie Martina Sekulová, hovorkyňa Incheby. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Cestovanie a gastronomia to sú oblasti, ktoré sa vzájomne doplňajú, o tom nie je pochyb. Je táto kombinácia ale taká populárna aj u návštevníkov, že vás pochvália, áno, toto patrí k sebe? Verím, že je a koniec koncov aj čísla návštevnosti to dokazujú. Na tieto podujatia chodí ročne viac ako 70 000 návštevníkov. Veríme, že si udržíme túto pozitívnu bilanciu a ono je to zaujímavé z toho hľadiska, že samozrejme, keď cestujeme, chceme niečo dobré ochutnať. Preto aj mnohé kraje, regióny a zahraničné zastúpenia, ktoré prichádzajú na veľtrh cestovného ruchu, sa prezentujú prostredníctvom gastronómie. No a zase na druhej strane prichádzajú sem vystavovatelia z rôznych zahraničných krajín, ktorí sa prezentujú na veľtrhu gastronómie tiež svojimi špecialitami a ukazujú, čo je práve v tej danej krajine výnimočné, populárne, čo by možno mohli naši gastronómovia uviesť na náš trh. Čo teda ľudia nájdú na veľtrhu cestovného ruchu tento rok? Tento rok sa môžu návštevníci tešiť na skvelé first moment ponuky. Nie sú tam len také tradičné dovolenky, na aké sme zvyknutí, že prídeme k moru, ľahneme si na pláž, ale mňa veľmi zaujala napríklad ponuka aj hotel busových zájazdov, ktoré sa konajú po rôznych svetadieloch. Je to super, taký team building, môže sa partia kamarátov dohodnúť, sú to autobusy pre 17-18 ľudí a pohodlne takto si užiť krajinu. Sú tu aj také exotické destinácie, napríklad ťažšie dostupná Severná Kórea alebo Čína a rôzne také exotické pobyty pri moriach. No a samozrejme nechýba ani skvelá ponuka destinácií na Slovensku. Práve sa chcem spýtať, sú tam zastúpené aj nejaké atrakcie zo slovenských regiónov, z domáceho cestovného ruchu? Tak musím povedať, že Slovensko sa vôbec nenechá zahambiť. Jednotlivé kraje sa predbiehajú v tom, kto sa ukáže v lepšom svetle, kto ponúkne viac. Tento rok však predsa len trošku viac sa budeme venovať Žilinskému samosprávnemu kraju, pretože on je partnerom veľtrhu ITF Slovakia Tour. No a Žilinský samosprávny kraj si aj z tohto dôvodu pripravil bohatý sprievodný program. Bude ukazovať rôzne remeslá, napríklad umenie pernikárky, výrobu rôznych hudobných nástrojov a tiež hru na takých starodávnych hudobných nástrojoch. A deti sa môžu zahrať rôzne hry, súťaže na tomto stánku, dozvedieť sa viacej o kraji a o jeho atrakciách. To sú Žilinčania, ale aký bude ďalší sprievodný program pri veľtrhu cestovného ruchu? Ešte by som rada podotkla, že naozaj na každom stánku bude úplne iný sprievodný program, ktorý vyplynie z daného dňa, z danej situácie. Nemali by ľudia obísť stánok Skalice, ktorá každý rok sa veľmi snaží pritiahnuť ľudí na Záhorie, a taktiež Košice, o ktorých sa veľa v týchto dňoch rozpráva, budú mať pripravené rôzne atrakcie. A taký sprievodný program, ktorý snáď bude vrcholom veľtrhu cestovného ruchu, je cestovateľský festival Kamera Slovakia. Tu prichádzajú rôzni cestovatelia sa podeliť so svojimi zážitkami z expedícií, teda nie z bežných dovoleniek, ale z destinácií, kde možno bežní ľudia sa nevyberú. A oni svoje zážitky sprostredkujú prostredníctvom fotografií, filmov, ale aj besied, rozprávania. Naozaj je to krásny zážitok. Pozývam všetkých počas víkendu, aby sa prišli pozrieť. Počas veľtrhu cestovného ruchu si na svoje prídu aj športovci, poľovníci a ďalší vyznavači takéhoto druhu trávenia voľného času. Čo máte pripravené pre nich? Áno, určite by som chcela pozvať aj poľovníkov. Je tu niekoľko expozícií, kde môžu jednak si pozrieť nejaké nové poľovnícke zbrane, výstroj a taktiež ochutnať delikatesy v pravej poľovníckej reštaurácii. No a hala Wellness a Fitness, konkrétne B0, priláka všetkých športovcov a ľudí, ktorí si možno dali predsavzatie do nového roku, že musia so sebou niečo robiť. Tu si môžu pozrieť nejaké novinky vo fitness vybavení, oblečenie, rôzne doplnky výživy. A zaujímavé budú aj sprievodné programy. Počas víkendu je pripravený Incheba Fitness Day, kde uvidia ukážky arm wrestlingu, rôznych nových štýlov cvičenia. No a nedeľa určite sa bude páčiť pánom, pretože sú pripravené ukážky fitness, tancovania pri tyči.
No, to je zaujímavé. Veľtrh gastronómie sa tentokrát koná už po 20. krát popri veľtrhu cestovného ruchu. Má po tých 20 rokoch stále čo ponúknuť? Aká skupina ľudí vlastne príde na veľtrh gastronómie? Určite má čo ponúknuť. Tam sú také dve línie ľudí, ktorí navštevujú tento veľtrh. Jednak je to odborná verejnosť, teda tí majitelia rôznych typov gastronomických prevádzok, nielen reštaurácií, ale aj kaviarní a hotelov, sú srdečne vítaní, pretože oni tu nájdú širokú ponuku rôzneho gastrovybavenia od prístrojov, ktorým uľahčujú prácu v kuchyni, cez rôzne drobné maličkosti, ktoré využívajú, a tiež tu nájdú nové ingrediencie, nové typy potravín, rôzne dodávateľské kontakty tu môžu nadobudnúť. No a pre širokú verejnosť sú určite tiež zaujímavé sprievodné show, ktoré na tomto veľtrhu sú tiež k videniu. Presne tak, vo svete tieto gastronomické veľtrhy sprevádzajú práve veľkolepé show, kde svetoznámi alebo vychýrení kuchári predvádzajú svoje umenie. Bude to tak aj u vás? Je to tak aj u nás. Sú pripravené rôzne exhibície a tiež takíto známi kuchári sedia v porote, pretože máme pripravené kuchárske súťaže. Tieto sú veľmi motivujúce najmä pre mládež. Tí, ktorí navštevujú rôzne odborné školy, si prídu zmerať sily, ale tiež kuchári už seniori. A napríklad je pripravený kuchársky päťboj, kde sa súťaží napríklad v takých disciplínach ako krajenie, cibule, zemiakov. Proste 5 disciplín, ktoré musia zvládnuť za čo najrýchlejší čas, v čo najvyššej kvalite. No a okrem toho môžu si návštevníci pozrieť fantastickú barmanskú show, baristickú show, ale pozývam aj do haly, kde nájdú krásne exotické druhy ovocia a zeleniny použité v kuchyni, čiže môžu ich ochutnať. A bude pripravená aj modná prehliadka takých krásnych modelov z ovocia a zeleniny, tentokrát inšpirovaná slovenským ľudovým krojom. To môže byť pekné. Zopakujme teda ešte na záver, kde a kedy môžu návštevníci prísť si pozrieť tieto zaujímavé veci? Tak my pozývame ku nám už od zajtra, ale odbornú verejnosť. Čiže v priebehu celého zajtrajšieho dňa aj piatkového dopoludnia odborná verejnosť môže prísť do Incheby pozrieť si veľtrhy a potom piatkové popoludnie až do nedele vítame širokú verejnosť. Veríme, že sa všetci skvele u nás zabavia. Ďakujem pekne za informácie. To bola Martina Sekulová, hovorkyňa Incheby. Ďakujem.